A unesia 4 takéto strely. Práve vďaka týmto krídlám, ktoré okrem toho, že slúžia na nosenie podvesnej výzbroje, dodávajú pri vysokej rýchlosti letu až 30% z tlaku, sa tento vrtuľník prezýva aj hrable. Ako už bolo spomenuté, posádka vrtuľníka je trojčlenná, je rozmiestnená v dvoch kabinách. V tej prednej bubline sa nachádza pilot-operátor, ktorý obsluhuje zbraňové systémy, ale v prípade potreby môže prevziať aj riadenie vrtuľníka. V hornej kabine sa nachádza pilot, kapitán vrtuľníka a palubný inžinier sa nachádza v spojovacom tuneli medzi nákladovým a pilotným priestorom. Do nákladového priestoru sa môže uložiť buď väzený náklad, alebo až 8 plne vyzbrojených mužov výsadku. Vrtuľník Mi-24 je poháňaný dvojicou turbohriadelových motorov TV3 117V, ktoré každý dáva po 2226 konských síl. Čiže keď sa to sčíta dokopy, je to skutočne úctyhodné stádo koní pod kapotou.